ideš. Takže dobrý deň, Roman Bobále. Máme pre vás jednu otázočku. Do kamery. Čo máte rád na marihuane a jej účinkoch, jej stavoch? Porozprávajte nám o tom váš príbeh. Tak, marihuana je zelená a je silná. Ukludne nervy. Človeku je hneď lepšie, keď je nafajčený. Účinky sú skvelé. Aké máte stavy? Hociaké. Či by som chcel si rozbiť hlavu na stole. Nejako kopnúť do ksichtu. Aj sa smejete často? Stále. Napríklad aj teraz, hej? Jasné. Takže aj teraz ste použili marihuanu, hej? Jasné. Je to vidieť na vás. Aké sú príznaky marihuany? Že človeku je lepšie. Je to vidieť aj na ňom, že je nafajčený nejako, alebo niečo tam na ňom je vidieť, alebo ako? Ako spoznáme, že je človek nafajčený? To závisí, koľko si zobral, a hlavne na jeho očiach, na jeho správaní. Čo papuje furt, dokola. A má nepretržitý smiech, hej? Jasné. Dobre, dobre. Dneska ste koľko razy už fajčili marihuanu? Jedenkrát. A ešte plánujete? Jasné. Koľko razy? Neviem, 100-krát. Máte na to peniaze? Odkiaľ berete na to peniaze? Neviem. Nepotrebujete kradnúť, alebo hej? Nepotrebujem. Takže peniaze máte z čoho? Od papky. To je dobré a ešte chcem vedieť, koľko rád denne si kupujete? Väčšinou jedenkrát. Že jedenkrát denne? A sfajčíte to na jeden raz alebo na viac razy? Na jeden alebo aj na 2 razy. A váš nástroj, aký použijete nástroj? Ako to vlastne inhalujete marihuanu? S bongom. S bongom. No, voľná fajka. Vodná fajka. A ako to funguje? Zoberiem 2 litrovú, prerežem ju, naplním vodou, odrežem 1,5 litrovú spodok a potom to tam dám alufólia, potom dieraky a môžem to vypáliť. Fajčíte aj jointy alebo blanty? Väčšinou ne. Nie, takže iba bonga, hej? Najlepšie. Aj vodné, suché alebo... Väčšinou vodné. Väčšinou vodné, hej? Fajn, takže ďakujem vám za rozhovor a dovidenia aj na budúce.